Vážená dáma, vážení páni, dovolte mi, aby som vás privítal na tlačovej konferencii Inter Bratislava pred jarnou časťou sezóny 2015-2016. Inter Bratislava robí postupné kroky k tomu, aby sa vrátil na pozície, ktoré mu v minulosti patrili. Jedným z nich je aj podpis zmluvy spred niekoľkých dní s slovenským majstrom vo futbale AS Trenčín. To bude jednou z tém dnešnej tlačovej konferencie. Okrem toho je dnes ďalší dôležitý deň pre Inter Bratislava. Tým bude dnes podpis ďalšej spolupráce, konkrétne s futbalovým klubom Stupava. K tomu sa už o chvíľočku dostaneme. Ďalšou časťou tlačovej konferencie bude aj to, aby sme si predstavili ciele FK Inter Bratislava pred jarnou časťou sezóny 2015-2016. Dovolte mi na úvod privítať troch hostí. Tým prvým je predseda predstavenstva FK Inter Bratislava, pán Jozef Bartoš. Je tu pán Peter Hasson, ktorý je podpredsedom predstavenstva. Dobrý deň. A za FK Stupava je tu predseda Dominik Katona. Dobrý deň. Zároveň mi dovolte privítať aj pani Elenu Kanisovú, ktorá je v zastúpení nového marketingového partnera FK Inter Bratislava, spoločnosť Intermedia Plus. Pre vás pripravila propagačné materiály, ktoré máte každý k dispozícii. A na úvod tlačovej konferencie teda milá udalosť, podpis novej zmluvy medzi FK Inter Bratislava a FK Stupava. Páni Hasson a pán Katona teraz podpíšu zmluvu o spolupráci. Neviem. Poď tam, poď. Musíme ísť dopredu, ja sa spravedlňujem. Ja tam mám hlavu hentov pána. Svoje majú. Čo ešte? Ešte ne? Svoje fásne. Aby povedal nejaké slova k tejto spolupráci. Ešte raz všetkým dobrý deň. Chcem poďakovať novinárskej obci za takto voľný čas. My sme to nečakali, tak dúfam, že v týchto priesnených pomeroch sa nejaký spôsob pomestíte. Takže ja začnem trošku možno obšírnejšie, kým prejdeme k hostovi zo Stupavy. Naše ponímanie práce alebo fungovania futbalového klubu sa skladá v podstate z 5 takých nejakých pilierov podľa nás. A to je v prvom rade je to fanúšikovská základňa a fanúšikovia, bez toho fungovať klub žiadny športový nemôže. Druhý pilier z nášho pohľadu je deti, mládež a rodičia. Tretí pilier je realizačný tím, vedúci mužstiev, tréneri, manažéri a všetci, čo dávajú a lepia ten systém celý fungovania dokopy. Štvrtý pilier je rozvinutá infraštruktúra a piatý pilier je samozrejme finančná stabilita. Čo sa týka toho prvého piliera, to sú fanúškovia a fanúškovská obec, to určite viete všetci, čo s Interom veľkým sa udialo v minulosti. A napriek tomu, čo všetko sa udialo a kde Inter bol pred 6 rokmi, tak fanúškovia nám naozaj aj tí priami, ktorí do tých 6 rokov od tej úplne tej 6. lígy chodia na všetky zápasy, skladajú sa na autobusy, fandia do jedného, klobúk dole. To je ďalšia taká vec, ktorí nie sú možno tak úplne viditeľní, že sú fanúškovia Interu. Ja sa stretávam s veľa ľuďmi aj mimo Bratislavy a naozaj Inter stále je povedomý a tá fanúškovská nejaká základná tá obec existuje. Že je aj našou nejakou povinnosťou a cieľom znovu Inter vrátiť tam, kam patrí, aby sme urobili radosť aj všetkým tým fanúškom, lebo opakujem, robiť šport bez fanúškovskej základne, to je nezmysel.
Druhý pilier, absolútne bez toho sa dnes futbal robiť v tak širokom ponímaní práce s mládežou, ako to robíme my, sa nedá bez detí a bez veľkej podpory rodičov. Zase trošku ďakovať. Teraz na to príležitosť. V našom klube sa staráme už plus minus o 300 detí a mládeže. A bez aktívnej pomoci všetkých rodičov by toto momentálne nebolo možné robiť v takom rozmere. Čiže aj týmto je veľká vďaka všetkým rodičom, ktorých aj to úsilia nielen finančné, ale aj to, že chodia a vozia tie deti a tak ďalej a pomáhajú, kde sa dá. To je, opakujem, veľká vďaka od klubu. Ďalším pilierom je realizačný tím. To zase tam je škoda nejak to rozvíjať, ale všetci, čo to sledujete, viete, že tu tí praví žltočierni srdciari, odborníci a tak ďalej ostali. Tu je len za všetkých výkon Jožka Barmoša, ktorý tým ľudí tu dokázal udržať tých 6 rokov a posunúť, dokonca fakt zachrániť Inter, tam sa ináč nedá povedať, čiže to si myslím, že dnešnému dňu tu združujeme skoro 80 ľudí, ktorí sa starajú o klubu a ktorí naozaj si to tiež môžu predstaviť. Štvrtý pilier je infraštruktúra, tomuto trošku rozdielne viac, naozaj nič sa nedá robiť ani v podnikaní, ani niekde bez nejakej, nemôžem dať kopať základy domu a nedať ľuďom bagre, hej. A keď to kopať rukami, tak to nevykopú nikdy a môžu byť sebe lepší staviteľia. To platí samozrejme aj o športe, čiže dávno tu budeme mať totálnych odborníkov, ako je Jožko Barmoš a spol. Keď im nedáme priestor rozvíjať ten tréningový celý proces na reálnych nejakých ihriskách a tréningových plochách, čo je samozrejme, ale infraštruktúra je veľmi, zvlášť v Bratislave, veľmi náročná téma. A teraz sa v podstate dostávam k téme, rád by som aj osobne privítal hostia zastupali pána Katonu, kedy sme sa snažili, však viete, ako Inter dopadol, to bol jeden z dôvodov, prečo v podstate veľký Inter skončil paradoxne preto, lebo mal veľké majetky na pasienkoch. Ale to je téma, ktorú všetci viete, čiže k tej sa ja vracať nebudem, ale bola mi to hľadať nejaké plochy. A stále, keď som ja prišiel do klubu, tak mi to tiež prišlo kúsok tam. Inter bol taký kvázi bezdomovec v rámci týchto plôch a vždy sa hovorilo o štadióne, ale dôležité je mať tréningové zázemie, tréningové plochy, aby tí chlapci sa mohli rozvíjať na tréningových plochách. Futbalový štadión, technik sa dá nejakým spôsobom potom nahradiť, prenajať alebo čokoľvek iné, keď už ten klub je v nejakom leveli. Ale tá tréningová základňa, tá infraštruktúra tréningová bola absolútne nosnou vecou. My sme stabilizovaní tu na Drieňovej, čiže my v podstate od 15 dole sa dá povedať, keby sme nemali Ačko, 19, 17, tak dokážeme pokryť ten tréningový proces aj na Drieňovej, čo samozrejme ostáva, ale všeobecne sme potrebovali priestor pre naše Ačko, 19 a 17, lebo ďalšie ihrisko, však to je potom na samostatnú tému, čo Jožko Barmoš už xkrát publikoval v médiách, koľko štadiónov a ploch zmizlo z územia Bratislavy od 89. roku. A s tým sme sa hovorili nielen v 80., 90., 90., ale v roku 2015 sme prišli o ďalšiu plochu na štarte, kde má vzniknúť zase Lidl, vedľa Kauflandu alebo nejaká taká aktivita, alebo potrebujeme všetci nakupovať, tak to je priorita asi nejakej štátnej politiky, ale jednoducho to sem asi nepatrí. Vyhodnotili sme to ako fakt, že v Bratislave sa nedokážeme etablovať na jednom mieste, lebo nemáme na to jednoducho toľko zdrojov. Preto sme trošku sa po okolí začali dívať a ja som tým, že som rodák zo Stupavy, tak trošku bližšie mi je tam ako to Záhorie, poviem, a viem ako ten stupavský futbal sa boril s takými klasickými problémami, ako tie menšie klubíky, mesta už to nechcú podporovať, lebo nemajú základnú infraštruktúru, čiže šport je priorita niekde na predposlednom mieste. A napriek týmto všetkým tým ľudí v Stupave, mladých chalanov, ktorí
napriek tomu robia tam ten futbal. Ale samozrejme nedokázali to na seniorskej báze a tak ďalej, lebo ich primárny cieľ a nejaké úsilie je tiež robiť s mládežou a začať od základov, nie od komína stavať ten klub. Čiže to sa mi páčilo, táto nejaká myšlienka. Tak po nejakých tých rokovaniach dnes to vyvrcholilo podpisom zmluvy o spolupráci, kde Inter Bratislava pomôže v rámci toho areálu Stupavského vybudovať infraštruktúru. Našim cieľom je urobiť umelé ihriska v nejakom časopriestore aj futbalovú akadémiu v takom klasickom ponímaní, nie len aby to bola futbalová akadémia, ale so všetkými parametrami, ktoré obsahujú tú akadémiu z nášho pohľadu. No a tak tým pádom aj priestor a možnosť aj tým stupavským deckám a ľuďom, ktorí sa tomu venujú, dať možno nejakú nadstavbu tej práce alebo zmysel, že potom posúvať tie deti v nejakom čase a tú mládež aj prostredníctvom Interu a poťažmo Trenčínu do väčšieho futbalu. Toto bol nejaký cieľ a samozrejme neskrývam, že pre Inter je aj tá záhoradská spádová oblasť je veľmi zaujímavá. Teraz deti skončili buď v Senici, alebo potom tu v Bratislave, ale tam tá spádová oblasť Stupavská je veľmi dobrá, čiže aj z tohoto pohľadu Inter vyhodnotil, že je to zaujímavá destinácia. A tam tým, že sú triecnejší, alebo není ten tlak na ten developing a na tie investičné aktivity tak veľký, tak nám vyšlo v ústretí aj mesto a tam sa ten areál jednoducho dokázal zmluvne podchytiť na dlhú dobu. Čo je tiež samozrejme nutnosť, aby tam sme dokázali nainvestovať také prostriedky. Je to trošku obširnejšie som začal, teraz aby som dal slovo pánovi Katonovi, pár slov povie aj on z nejakého vnímania. Pánovi Hasonovi za slovo. Som veľmi rád, že dneska sme mohli podpísať túto zmluvu o spolupráci. Myslím si, že je to veľký deň pre stupavský futbal, ktorý ako spomínal pán Hason, dlhú dobu sa trápil s tými klasickými problémami dedinského futbalu, kedy miestami to išlo lepšie, keď boli peniaze, keď neboli peniaze, to išlo horšie. Častokrát za jednu sezónu zanikli aj 2-3 týmy, 2-3 kategórie. A tomuto sa práve chceme vyhnúť a môžem povedať, že sme našli takú veľmi silnú filozofickú zhodu v tej práci s mládežou. Ako spomenul aj pán Hason, naozaj momentálne sme tým mladých ľudí vo vedení, aj tréneri, náš priemerný vek je pod 30 rokov všetkých trénerov. Momentálne sme 4 a 5 takých hlavných tréneri s licenciou, ďalší asi 5 ľudia pôsobia ako asistenti. Môžem povedať, že máme momentálne už okolo 100 detí od 4 do 11 rokov. Máme podchytené škôlky, školy v rámci družiny, krúžky. A takisto na ihrisku, na štadióne máme 2 prípravky a naozaj náš zámer od začiatku bol pracovať systematicky, po ročníkoch, že naozaj na pevných základoch, aby sa nám nestalo, že prídeme k mužom, alebo začneme mužmi a zistíme, že nebudeme vedieť splniť ani len kategóriu, podmienku 2-3 tímov na tú danú ligu. To sa reálne stalo minulý rok v Stupave. A samozrejme ten najväčší prínos v tej našej spolupráci je ten, že Inter ponúkol to technické zabezpečenie, to čo momentálne ani Stupava ako mesto si dovoliť nemôže. A pre tú našu športovú činnosť vidím obrovský prínos tej nadväznosti na veľký futbal, že tým našim deťom, už teraz 5-6 ročné deti, hovoria o tom, že Inter, Trenčín, spoznávajú aj slovenské kluby, nehovoria už len o Barcelone a o Madride. A som rád, že budeme vedieť
dať tú možnosť tým deťom pokračovať. Možno to bude o tých 14-15 rokov, kedy už budú môcť prejsť do Interu, alebo keď budú naozaj talenty, že sa nestratia. Takže ešte raz, teda veľká vďaka aj Interu a teda aj vám, že ste si vypočuli. A to je za všetko, ďakujem. Dal by som priestor aj pánovi Barmošovi, ako vníma tú spoluprácu a aby sa aj približili, ako by to mohlo v tom najbližšom období fungovať. Operatívne kroky, prípadne potom aj z toho dlhodobejšieho hľadiska. Budem stručnejší, pozdravujem vás všetkých, samozrejme som rád, že ste prišli v takomto počte, ďakujeme vám za to. Myslím si, že nie Barmoš, Hasoňák, pán Katona, ale Inter si toto zaslúži, takúto prezentáciu. Jednoducho značka žije, je silná, stále v povedomí ľudí, predovšetkým tej generácie, ktorá aktívne chodila kedysi na Inter. A je dosť raritné, že stretávam strašne veľa mladých ľudí, ktorí povedali, keď som bol mladý, ja som hrával za Inter. Naozaj. Chceme sa touto cestou vydať a osobne to vnímam ako veľký posun vpred, pretože v Bratislave tie možnosti, aj v Bratislave sú možnosti na ihriska, len majiteľia pýtajú 300 eur za meter štvorcový. A keď jedno ihrisko má 8000 metrov, tak si to viete vyrátať, aké sú to pálky. Ale na druhej strane je to veľký posun vpred, samozrejme s tým teda, že bude tam otvorená cesta pre deti zo Stupavy, aby sa posunuli na vyšší level do toho Interu. A tak ako spomína tu na pán Katona, je to otvorené až hore do toho Trenčína, ako sa hovorí. Toto je dôležitý moment a z môjho pohľadu ja som veľmi rád, že do 15 rokov deti zostávajú v Bratislave, nebudú sa hýbať jednoducho. Áno, keď prídu tréningové centra, ktoré hodláme vybudovať, bude sa im to páčiť, bude to pre nich istá odmena, ale spádovo získávame veľké územie na Záhorí a na to sa chceme samozrejme aj zamerať. Takže ja som veľký optimista a ďakujem Stupavčanom a tej spolupráci samozrejme želám veľa trpezlivosti, lebo to bude potrebné a osobne si myslím, že tá spolupráca vzájomná nakoniec možno časom aj tie rozdiely nebudú vnímané, že Stupava Inter, ale tréningové centrum nejaké, ktoré ma posunie až do ligy. Takže teším sa z toho a beriem to ako výrazný posun. Ďakujem. Je tu priestor na naše otázky, že pripomínam, že všetci páni, ktorí sa to zúčastňujú v konferencii, budú k dispozícii na individuálne rozhovory po skončení tretej časti. Takže ak sa chcete niečo opýtať, nech sa páči. Milan Volko, na Jožka Barmoša začína 3. liga, jarná časť cez víkend. Chcem sa ťa tak opýtať, spolu keď sme hovorili na oslave 80-ky Jožka Vengloša, si mi povedal, aká je situácia v ústave, že ste sa tak posilnili ako ešte nikdy. Ešte by som chcel povedať, že pôjde súčasťou tretej časti konferencie. Ja, dobre, pardon, čo by som povedal. Nech sa páči. Peter Buček sa volám, som z rozhlasu. Sympatická vec je toto, s tou Stupavou, čo pristupuje Inter k tomu. Predsa len v Stupave už 4 roky funguje Hazárska akadémia, majú tam vynikajúce podmienky, ten Golden Team tam naozaj produkuje talenty ako na bežiacom páse, skvelé podmienky, tam majú halu na školskom dvore, ešte ďalšiu halu. Bude bitka o chlapcov podľa všetkého, ale síce futbal je fenomén, samozrejme vec, ale predsa len tá hádaná takisto. Ale ako je to s tými ďalšími možnosťami? Ihrisko vieme, máte hlavnú trávu, hlavnú plochu, aké ďalšie, alebo spomínali ste spoluprácu s tými školami. Sú tam ešte možnosti ďalšie ihriska, alebo môžete deti pýtať? Áno, môžem povedať, že veľmi dobre ste vystihli tú situáciu. V Stupave je naozaj momentálne hádzaná, má veľmi silnú pozíciu aj na škole, aj celkovo má veľmi silnú základňu. A môžem povedať, že ak by sme sa do toho futbalu teraz nepustili my mladí za posledné asi 2 roky, tak už zrejme šanca, že by sa niečo podobné podarilo následujúci rok je veľmi malá, pretože nám sa vlastne podarilo podchytiť aj krúžky v škole a tam využívame vlastne telocvične školské, ktoré sú a podarilo sa nám teda, aj čo je tá veľká športová hala, dojednať, že aspoň na nejaké akcie a turnaje budeme v nej mať priestor. Aj keď spočiatku samozrejme boli tie argumenty, že to je hala pre florbal, to je hala pre hádzanú, ale jednoducho sme si dúpli a povedali, že
Momentálne máme naozaj viac detí než mnohé iné športy, sme na druhom mieste asi teraz v Stupave, že nie je možné, aby takáto veľká investícia, ako je 700 000 hala, bola využívaná primárne pre jeden šport. Takže aj v tom smere sme sa posunuli. Ďalšou možnosťou je hala, ktorá je súčasťou šport parku, ktorý vlastne primárne síce tenisové centrum, ale opäť túto halu sme už viackrát využili v zimnej sezóne na tréningy, keď sa nedalo byť vonku a takisto na rôzne turnaje, akcie a podobne. Čiže vidíme možnosť naozaj v tom, že viac tlačiť, viac sa presadiť v tých prenajmoch priestorov. Ešte sú nejaké otázky na pánov? Nech sa páči. Môžem Západoslovenská televízia na pána Hasoňa. My sme tu natáčali pred nejakými 2 týždňami spoluprácu s vami s Trenčínom, keď tu bola nejaká taká pracovná beseda. Chcem sa opýtať, toto je postupnosť Trenčín, Inter a iné kluby, alebo Inter a teda vždycky s každým klubom nejaká solo spolupráca? Ja som to spomínal už aj na tlačovej konferencii v Trenčíne. Ja som dostával aj nejaké otázky v tomto smere od pánuškov našich, že aby to nebolo vnímané, bola tu obava, aby v tom celom nejakom zoskupení, aj teda s Trenčínom, aj so Stupavou, aby tam nebol niekto vnímaný, že Inter je zrazu trenčanské Bčko, alebo Stupava je interácké Bčko, alebo podobne. Tu je naozaj, to chcem otvorene povedať všetkým a to tak úprimne, naozaj tu všetci myslíme, že základný kameň celého futbalového vývoja na Slovensku musí byť práca s mládežou. Preto som cieľene hľadal partnerov, ktorí toto robiť vedia. Našiel som Trenčín, všeobecne známych asi dôvodov. A nie je to len to, že Trenčín je majster, ale naozaj to je, ako bude ten na tej ďalšej nejakom bazovaní, vedia robiť ten futbal s tou mládežou. Čiže preto je to spojené a ja chcem, aby, a to by mal byť všetkých záujem klubových funkcionárov, aby futbal sa začal robiť tak možno ako kedysi, lebo kedysi sa nerobili všetky veci len zle. Tým, že sa udialo to, čo sa udialo, to treba to začať meniť. Ja si myslím, že už dostatočná je aj spoločenská klíma, aby sa to takto začalo na to dívať. Ale vravím, to rozviniem potom v rámci tej ďalšej nejakej etapy. Ale odpoveď na tú otázku, my sa nebránime žiadnej spolupráci s nikým, kto bude mať videnie futbalového sveta alebo posunúť také isté ako my. Nikdy to nebude spolupráca, len nejaká účelová, finančná vtáka, výmeny hráčov, nákupy nejaké. To není náš cieľ. Náš cieľ je tým, že Inter sa podarilo zachrániť, tak bol veľký hriech, aby sme na tej ceste zastagnovali. Treba Inter vrátiť naspäť tam, kam historicky patrí. A verím tomu, že nielen Trenčín nám v tejto ceste môže pomôcť, ale aj tá Stupava, aj keď to možno nelogicky teraz nie je, ale ja vidím naozaj veľmi veľké synergie v takejto spolupráci. Čiže asi to. Ešte sa dovolím spýtať jednu otázku na predsedu predstavenstva. Jožko, povedz nám prosím ťa pekne, či rátate aj s dievčenskou zložkou po tej spolupráci so Stupavou, na ktorej idete teraz, rátate budúcnosti, alebo ako to je? Našim úsilím je predovšetkým dostať dorastencov do prvej dorastenskej ligy, tzv. UTM-ky. To je útvar talentovanej mládeže. My momentálne máme licenciu grassroots, to znamená druhej kategórie licenciu. Žiaľ, podmienkou k tomu, aby mohli byť naši dorastenci v prvej dorastenskej lige, je, že muži musia byť minimálne v druhej lige. Keď by sme sa dostali hypoteticky už teraz do druhej ligy, a ešte by nám pridelili aj útvar talentovaných mládeže UTM, museli by sme ešte rozšíriť mužstva o 16 a takisto o dievčenské mužstvo. Momentálne zo pár dievčat máme v tímoch, úplne tých najmenších, ale ucelený tím nemáme k dispozícii, ale prebiehajú rokovania s istými klubmi nižších úrovní, ktoré sa venujú práve tomuto ženskému futbalu, takže pracujeme aj na tomto poli. Jednoducho budeme musieť to zaradiť na naše portfólio mužstiev. Je to podmienka. Áno, aj to bude podmienka. Nech sa
Dobrý deň, tak ja som tu ako fanúšik a dovolte mi, aby som sa poďakoval celému týmu, ktorý sa zaslúžil označku Interu, že funguje. Môžem vám povedať v mene fanúšikov, že sa rozrastá tá základňa, že debatujeme všade a urobíme všetko preto, aby sme podporili svojimi hlasivkami Inter, aby išiel vyššie a aby to meno Inter fungovalo. Ja som fanúšik od chlapca, čo je Interom, už aj syn je fanúšik, aj vnúka som do toho zaangažoval, takže rodina Interu, verte, že je pevná aj mimo týchto všetkých. A vďaka všetkým, ktorí ste sa o to zaslúžili a my urobíme všetko preto, aby sme vás podporili hlasivkami a slušným povzbudovaním. To vám slúbujem za všetky pán. Ďakujem. Ďakujem pekne, tak týmto by som možno uzavrel prvú časť tlačovej konferencie, už nemáte žiadne otázky. Ďakujem pánovi Katonovi, ktorý bude k dispozícii po skončení tlačovky, ak by ste chceli individuálny rozhovor. No a pána Katonu teraz vystredajú ďalší dvaja hostia, ktorí nám priblížia spoluprácu Interu s AS Trenčín. Dovolím si pozvať pána Ivana Konfratera a Ľubomíra Dalku. Posunieme. Pred 2 týždňami úradujúci slovenský majster AS Trenčín predstavil spoluprácu FK Inter Bratislava. Ďalšie dvaja páni, ktorí povedia, ako sa reálne plnia. Po pravej ruke pána Hasoňa pán Ľubomír Dalta, ktorý zastupuje AS Trenčín, koordinátor spolupráce s FK Inter Bratislava a zároveň tam aj Ivana Konfratera, výkonného športového riaditeľa FK Inter Bratislava. Ešte na úvod krátke vyjadrenie pána Hasoňa. Ja by som rád privítal hlavného hostia z Trenčínu. Chcem 2 vetami iba uvieť, že ja a celý klub veľmi pozitívne vnímame podpis zmluvy o spolupráce s úradujúcim majstrom AS Trenčínom. Aby to nebolo vnímané, že ostalo len pri nejakom formálnom podpise tej zmluvy a teraz v podstate sa nejakým spôsobom tá spolupráca vyšumí, tak od toho podpisu zmluvy sa udiali aj reálne kroky, lebo dôležité je všetky tie myšlienky uviesť do praxe, čo bude oveľa zložitejšia cesta ako podpísať zmluvu. A to uvádzanie do praxe sa okamžite po podpise zmluvy začalo aj reálne diať. Preto opakujem sa veľmi rád, že tu pán Dalda je ako AS Trenčín koordinátor tej spolupráce a za nás pán Konfrater, športový riaditeľ, ktorí tomuto majú napomôcť, aby sa dokázala tá implementácia tej myšlienky uviesť aj do reálneho života. Ďakujem. Tak sekundičku, Ďakujem. Na privítanie, aby som v krátkosti, ako bolo spomenuté, uzavretá zmluva o spolupráci medzi 2 klubmi, to znamená Inter Bratislava a AS Trenčín, ktorá v krátkosti len obsiahnem, tak je hlavne o pomoci pri rozvoji tréningového procesu všetkých kategórií, samozrejme od prvého mužstva dospelých až po poslednú prípravku. Je vlastne o nejakom etablovaní toho know-how, ktoré AS Trenčín má tých x rokov za sebou. Je to o týchto prvotných krokoch hlavne o nejakom hosťovaní hráčov, ktoré sa týka samozrejme prvého mužstva dospelých. Technicky sme vlastne poslali sem túto jarnú časť profesionálnych mladých chlapcov, ktorí už absolvovali niekoľko prípravných zápasov a odohrajú túto jarnú časť vo farbách Interu. Ako pán Hason povedal, nie je to len nejaká formalita, nejaká zmluva, my sme ju okamžite transformovali do reálneho života.
takže absolvovali sme niekoľko meetingov tu s trénermi, s vybranými trénermi podľa nejakých vekových kategórií Trenčína, so všetkými trénermi Interu a samozrejme ľudí okolo toho sportového diania. Myslím si, že dopadla veľmi dobre a už hneď tá prvá vlastne debata, ten meeting niečo ukázal, o čom by to asi malo byť. Vlastne zmeny myslenia trénerov a tak ďalej, ale to sú detaily, ktoré možno neskôr. Spätne sú nejaké kategórie samozrejme, ktoré chceme podchytiť, lebo myslíme si, že Bratislava je hlavné mesto samozrejme a je to obrovský potenciál hráčsky, samozrejme aj z druhej strany nejaký ekonomický, ale uvidíme, ako sa nám to všetko vlastne pretaví do reálu a uvidíme, máme vlastne do leta nejaké také prvé časové pásmo, ktoré si zhodnotíme a uvidíme, akým smerom sa tá spolupráca bude vyvíjať ďalej. Z mojej strany asi všetko. Poprosil som teda pána Konfratera, aby povedal možno na túto zhruba 2 týždne, čo sa podpísala zmluva o spolupráci s AS Trenčín, takže ako vyvíja ten začiatok, ako sa reálne plní tá spolupráca. Dobrý deň prajem. Takže ja z pohľadu teda nášho klubu FK Inter Bratislava môžem povedať iba jednu vec, že tá spolupráca s AS Trenčín sa rozbehla raketovým pohonom, by som povedal. V priebehu tých 2 týždňov došlo k rôznym meetingom, tréneri z Trenčína boli tu u nás na pôde Interu, naši tréneri našich mládežníckych kategórií plus trénera Ačka zúčastnili na tréningovom procese priamo na štadióne AS Trenčín. Máme posvítené, alebo teda ukázali sme trénerom, čo si predstavujeme, akú tú líniu toho vývoja športového rastu nášho klubu. Ukázali sme mi to aj v praxi, dostali od Luboša, keď to takto poviem, alebo teraz AS Trenčín, to ich know-how, ktoré vlastne by mali rozvíjať v našich podmienkach Interu. Sú rôzne stáže, viem, že na budúci týždeň sú pripravené je pripravená stáž pre trénerov, žiakov, plus naša prípravka je do Berezovej pod Bradlom na sústredení. Tam za nimi cestuje už aj prípravka AS Trenčín s trénermi, ktorí majú na starosti, teda hlavne šéf-tréner Miro Karas, kde vlastne odohrajú aj zápas medzi sebou, tieto naše prípravky a plus teda budú mať ukážky nejakých tréningových jednotiek. Pretože jedna vec je to, že my niečo od nich chceme, ale musíme im to aj nejakým spôsobom ukázať a v tomto momente musím povedať, že ten AS Trenčín je nápomocný vo všetkých smeroch, či sa týka teoretických vecí, praktických, teda poviem aj s nejakými pomôckami. Poviem, tá spolupráca na veľmi vysokej úrovni a veľmi sa z toho teším. Samozrejme potom tá prvá časť tlačovky bol podpis medzi FK Inter Bratislava a FK Stupava. Tam musím k tomu povedať jednu vec, že tie veci, ktoré my dokážeme absolvovať s AS Trenčín, by sme vlastne chceli posúvať ďalej v rámci tej spolupráce do FK Stupava. Takže ja už ďakujem za spoluprácu. Super to ide, takže. Slovo dostane predseda predstavenstva Jozef Barmoš, tak poprosím ešte mikrofón presniť Jánu Barmošovi, ktorý sa vyjadrí v spolupráci FK Inter Bratislava a AS Trenčín. V minulosti Inter Bratislava bol najväčším producentom mládežníckych, teda reprezentantov Slovenska na všetkých úrovniach. A na túto produkciu by sme chceli nadviazať. A medzi možnosťami, ktoré sme mali, sme hľadali samozrejme partnera, s ktorým by sme sa spojili, lebo predsa len došlo k výpadku, veľkému výpadku, z rôznych dôvodov, ktoré poznáte. V priamom kontakte sme stratili ten priamy kontakt s profesionálnym klubom. Ale chceme, aby tá produkcia naskočila a preto nás oslovil štýl práce Trenčanov, samozrejme. A vzhľadom k tomu, že sú tu aj osobné kontakty, sme sa rozhodli ísť touto cestou. Nebol prvý a zásadný motív nebol ten, že Trenčín nám sem
požičia 5-6 hráčov alebo 10 hráčov, aby sme si vykopali najvyššiu súťaž. Nie. Zaviesť taký, by som povedal, overený, pokrokový, progresívny tréningový systém, ktorý nám uľahčí a urýchli produkciu mladých talentovaných futbalistov. To je jeden motív, prioritný motív, a druhý motív, samozrejme, viete dobre, že vo všetkých tímoch, v každom klube sú tí, poviem to tak, nechcem nikoho sa dotknúť, tí radoví hráči, tí poctiví hráči, povedzme, a sú tam tie čerešničky. A my zatiaľ o tie čerešničky, ako sa hovorí, prichádzame, a jedným z dôvodov je, že nemáme prvú dorasteneckú ligu, a kto vie, aká bude budúcnosť Interu. Ja verím, že bude aj dorastenecká liga, čo nevidieť, a bude aj ružovejšia budúcnosť Interu, ale už tieto obavy nie sú na mieste, pretože priama cesta v zmysle našej spolupráce je otvorená cez AS Trenčín do tej najvyššej súťaže. Toto myslím, že je dostatočná motivácia aj pre deti, ktoré prichádzajú do Interu. A na druhej strane, takisto produkcia hráčov Trenčína je dosť veľká na to, že takí, ktorí sa vyberú treba do Bratislavy študovať, môžu pokračovať v našom klube v tých istých tréningových podmienkach, možnostiach, na ktoré boli roky zvyknuté v Trenčíne. Toto boli tie hlavné motívy, tie hlavné ciele. A ja osobne som veľmi rád, že to, nehovorím, že bezvýhradne, ale veľmi vysokým percentom je to akceptované všetko. To znamená, že tie názory, ktoré nie sú zhodné, sa vyjasnia vždy po nejakých diskusiách, a osobne som presvedčený, že sa to čoskoro prejaví. Presný dátum neviem povedať, ale futbal to je beh na druhú trať, ale tá práca už sa rozbehla, a ja za to naozaj som rád a ďakujem Trenčanom, že takisto to ponímajú z ich strany. Ďakujem. Priestor na vaše otázky? Práci aj s Trenčín. Tu som mal jednu otázku na pána Vizmaniera Čaldo, pravdepodobne aj na Jozefa Barmoša. Do akého času je tá spolupráca podpísaná, respektíve urobená dohoda, na aký dlhý čas? A samozrejme tá reciprocita, keďže hovoríte o dohode, že vy ponúkate know-how, čo vlastne ponúka Inter. Zmluva je podpísaná na konca roku 2018, čo týka nejakého času. Samozrejme, ako som spomenul, nejaký najbližší termín nejakého reálneho zhodnotenia toho všetkého je toto leto, koniec tej jarnej časti, alebo respektíve toho súčasného ročníka, keď si všetko vyhodnotíme, a samozrejme pevne verím, že budeme pokračovať ďalej. Čo sa týka, ja som spomenul teda hlavne tie trenčanské vstupy do tej spolupráce, ale spomenul som aj úvodom, že ten potenciál klubu Inter Bratislava, to znamená, keď sa len k tomu vrátim a zopakujem to, že Bratislava je najväčšie mesto Slovenska, tým pádom by to mala byť, alebo veríme, že je tu, alebo musí byť jedna z najväčších základní mládežníckych futbalov. To znamená, že pri správnej aplikácii toho, čo som takisto spomenul, toho tréningového procesu a toho myslenia tých hráčov, trénerov, ľudí okolo toho denného diania v klube, nám verím, že podarí naštartovať veľmi silnú základnú, a tým pádom to je tak podľa mňa jedna z najväčších devíz klubu Inter Bratislava voči Trenčín. Samozrejme to prepojenie potom medzi tým, že chlapci samozrejme po absolvovaní toho tréningového procesu dneska v Interi, respektíve vieme, ako sa všetko posúva tým vekom. Dnes už sú 16-17 roční chlapci, stále sú chlapci pomaly v týme dospelých. To znamená, že tá hranica tej výchovy sa posúva strašne nižšie a nižšie, že je veľmi dôležité čo najskôr už s nimi pracovať tak, ako sa má, ako si my myslíme, že je správne.
A ja si myslím, že keď to zhrniem ešte raz, je to obrovský potenciál na to, aby tu vznikla obrovská základňa aj pre AS Trenčín. Ešte mám otázku, samozrejme z toho vyplývajúcu. Znamená, že keď dávate know-how toho, to znamená, že vy aj očakávate, že bude Inter garantovať samozrejme nejaké, či už počtom tréningových jednotiek, respektíve všetky tie podmienky, ktoré vy chcete, aby toto know-how naplnilo. Že či to Inter dokáže naplniť aj z finančného hľadiska, aj z hľadiska toho, že tie ihriska bude potrebné dobudovať, lebo keď rátame, že to bude aj spolupráca so Stupavou, že tam bude istá časový horizont, kým sa vlastne tie možnosti naplnia, aby tie deti mali možnosť trénovať možno každý deň, alebo respektíve viackrát denne. Neviem, ako samozrejme tá vaša know-how ide. Samozrejme, tomu finančnému krytiu ja by som sa vyjadroval, ale ja len, čo sa týka toho samotného procesu, lebo ja tvrdím, že je to najdôležitejšia zložka toho všetkého. Lebo u nás sa nevedia samozrejme o nič horšie deti ako v iných krajinách, ale potom asi nastavujú určité anomálie, ktoré sa s nimi dejú a sa nás strácajú samozrejme v tom vývoji a potom v tých starších vekoch nie sme až tak možno úspešní, ako by sme si predstavovali. Trenčín disponuje jednou plochou. Sice na nej malá tráva a samozrejme sú ešte nejaké ďalšie možnosti a ten tréningový proces sa tam deje excelentne. To znamená, že ja vôbec nepochybujem o tom, že sa to nedokáže aplikovať tu. Samozrejme je to tá Stupava, je tu ihrisko, sú tu ďalšie možnosti v Bratislave X, umelých tráv, kde sa absolvovala celá zimná príprava, takže v tomto ja absolútne nejaké obavy nemám, takže som hlboko presvedčený, že to bude fungovať tak javno. Môžem poprosiť buď pána konferátora, alebo... Najskôr pán konferátor a potom aj pán Barmoš, chce ešte tomu to vyjadriť. Ja tiež sa nebudem ešte vyjadrovať k tomu rozpočtu, ale ja by som si skôr k tej športovej tematike teda, ako hovoril Luboš, v Trenčine majú jedno ihrisko. My momentálne pôsobíme so žiakmi, pôsobíme teraz na Drieňovej s prípravkami na Metodovej. Je tých ihrisk strašne veľa, čiže ktoré, neviem, teraz 15, 14 je na ekonome, čiže každá tá kategória má svoje, také kvázi svoje hniezdočko, kde sa vlastne pripravuje. To nie je, že vlastne tu natrénujú všetky kategórie na Drieňovej, nie. Je to rozdelené v podstate v rámci Stupavy, ekonomu, Metodovej a týchto ihrisk. Tá zimná príprava bežala na umelej tráve na garde, kde bola vlastne zabezpečená, každé družstvo malo minimálne 3-4 tréningové jednotky podľa vekových kategórií. Čiže tá športová stránka tej veci zo strany FK Inter Bratislava bola zabezpečená na veľmi vysokej úrovni, čo sa týka tréningových ploch. Ja som k tomu len toľko chcel dodať, samozrejme, že máme tie plochy zabezpečené, zazmluvnené máme, ale všetko to je za odplatu, za komerčnú odplatu. To znamená, či tam idete s takýmito chlapcami alebo s takýmito chlapcami, je taxa daná a jednoducho platí sa. A toto chceme odbúrať a chceme takúto roztrieštenosť samozrejme, ktorá momentálne je pretože nie je jednoduché organizačne zvládnuť majstrovské zápasy tu, tam, na ekonóme, na garde, ešte v Stupave, to znamená, tomuto chceme zabrániť a chceme to trošku skoncentrovať, už aby sme boli ten klub taký, ktorý sa nemusí báť, že každý boží rok, či nám predržia nájom alebo nepredržia. Či ho zvýšia z 26 eur na hodinu na 38, lebo všetko, jednoducho, toto všetko, čo tu povedal pán konfráter, stojí kopu peňazí. A nám by sa samozrejme uľavilo, keby sme tie drahé prenájmy nemuseli platiť. Nie je vlastne odpočinku od tých prenájmov, lebo tých krpcov celú zimu dávame do telocvične. Platí sa. V lete, keď je pekne, máme prenajaté ihriska, cudzie ihriska, zase platíme. To znamená, toto chceme odbúrať a toto je zmysel toho tréningového centra. To znamená mládež tu, dorastenci muži v Stupave, pre začiatok a samozrejme stupavská mládež.
ak sa môžem spýtať, pán Barboš, jedna vec je tréningové plochy, ktoré týmto spôsobom vyriešite, druhá vec je to, že chcete posunúť ten doraz do najvyššej súťaže, tým pádom Ačko do druhej ligy a s tým súvisí aj nejaký ten štadión. To budete musieť riešiť skôr či neskôr. Čiže kde by ste chceli hrať tú druhú najvyššiu súťaž a ak si dobre pamätám, tak ste mali nejaký prísľub v súvislosti s výstavbou Národného futbalového štadióna, že by ste tam mohli hrať, keď sa dostaví, čo je samozrejme ešte veľmi dlhá cesta, čiže ako vyzerá toto, či tento prísľub stále platí a keď sa ten štadión dostaví, by ste tam mali ísť a čo to vtedy v prípade postupu, lebo čisto teoreticky už naozaj budúcu sezónu môžete hrať druhú ligu a neviem, či je to možné práve. Posuniem to na pána Hasoňa, dobre, takže... Jak som povedal, tá infraštruktúra to je veľmi, veľmi vážny problém. A nielen finančný, ale aj spoločenský, lebo to má vždy veľa zastancov, veľa odporcov. Ale my z našich zdrojov, čo máme, my vieme, možno mi to niektorí novinári potvrdia alebo nie, ale čo ja viem, existuje podpísané memorandum kompetentných ľudí zo zväzu, z akciovky Národný futbalový štadión a z vlády a z mesta magistrátu bratislavského, že po dobudovaní a skolaudovaní Národného futbalového štadiónu a o to viac, že ste zachytili určite, že Národný futbalový štadión sa má postaviť z verejných zdrojov. Čiže o to viac má logiku, že ten Národný futbalový štadión budú môcť využívať futbalové kluby viaceré, nie len jeden. Logická požiadavka alebo logická súčasť toho memoranda je tá, že samozrejme je podmienená nejaká športová úroveň. Zadefinovaná bola, že to musia byť kluby s minimálne druhou príslušnosťou z územia Bratislavy. Preto aj našim cieľom tým, a to je ten strop, že do toho roku 2018 bezpodmienečne chceme byť súčasťou minimálne druhej ligy, čo sa ja nespývam samozrejme nám by to, ale to nielen nám, aj Bratislavčanom. Ja si myslím, že veľa z vás by to radi chodili na derby Slován, Inter, na Národný futbalový štadión, keď sa to zaplatí aj z vašich peňazí. Čiže to je aj spoločenská aktivita, týmto možno tu nechcem byť nejaký agitátor, ale to je presne, čo pán povedal, to je aj vaše hlasivky, nelen peniaze. Hlasivky a celý ten spoločenský tlak je vyvinutý na tých kompetentných ľudí, aby toto bolo umožnené, lebo vieme, čo sa deje. Druhá, čo som chcel povedať, samozrejme, my máme skôr plán byť v druhej lige ako roku 2018, kedy má byť Národný futbalový štadión odovzdaný, čiže sú v podstate tri možnosti. Jedna taká úplne extrémna je, že by sme využili štadión v Stupave, čo ale nechceme, lebo príslušne stále sme bratislavský klub. Čiže to je naozaj len, keby už ozaj nebola iná cesta, tak zväz nám zakáže hrať inde, tak by sme to museli využiť. Ďalšia možnosť je Senec. Úplne najreálnejšia možnosť, lebo Drieňova asi ju nedokážeme prerobiť na tie pomery, tak je štadión v dodávke ŠKP, čo zase je v rukách, alebo teda majetkom ministerstva vnútra, čiže zase nás všetkých. Čiže tam zase sa pokúsiť o to, aby tam Inter potom mohol hrať tú druhú ligu, lebo dnes mám vedomo, že žiadny seniorský mančak nehrá na ŠKPčke. My tam používame tréningový proces, dokázali sme vybaviť, že naša 19-ka, 17-ka nejaký ten tréningový proces tam absolvuje, ale vláda nám zakázala ako používať ten štadión ako pre seniorský šport. Takže ak sa toto zmení, ten náhľad, a budeme v druhej lige, chceli by sme tam dohrať nejaký ten priestor, kým ten národný štadión futbalový bude teda odovzdaný. To je taký náš nejaký plán z hľadiska týchto, ale jak som povedal, na začiatku je to, nechcem povedať, že jedno, ale ten štadión sa vždy na tú súťaž nejaký nájde. Ale tie tréningové zázemia, ten proces musí byť, aby sme boli stabilizovaný klub. A potom už nás nikto nemôže odmietať, keď budeme silní. Čiže to všetko ide ruka v ruke. Ďalšia k tej otázke je toho finančného nejakého zázemia. Ja som na začiatku spomínal, že futbalový klub aj bol silný a pevný, má 5 pilierov. 5. bol finančná stabilita. Ja som teda aj v tej výkonnej zložke ako podpredseda predstavenstva, ale popri tom aj spolumajiteľ a akcionár. Čiže to je otázka zodpovednosť aj moja ako jedného z majiteľov. A to je naopak. Majiteľia sú zodpovední za to, aby finančnú stabilitu zabezpečili.
ako, to je možno na individuálne nejaké otázky, ale to ja beriem ako moju povinnosť. Keď niečo vlastním, tak to musím rozvíjať. Nie, keď niečo vlastním, tak s tým kšeftujem a ničím to. To je nepriateľné. Ja stále som to povedal aj v Trenčine, to, čo sa udialo s Interom, je pre mňa nepochopiteľné. To, aby majiteľia, pritom bohatí ľudia, ktorí nepotrebovali deti uživiť, aby to urobili s Interom, čo urobili, oni chceli len viac a viac. Čiže ja som tiež z podnikateľského prostredia. Všetci sa musia najesť, ale keď chcete ešte popri tom aj mlaskať, to už není dobré. Čiže jednoducho toto treba zmeniť. A svojou povinnosťou majiteľov je starať sa o tých ľudí, ktorí robia v tej firme, čo firma je aj klub, a zabezpečiť tú stabilitu. A ja verím tomu, že Inter je vnímaný ako slušný klub so slušnými ľuďmi a tu nemusíme hľadať nejakých oligarchov, ktorí si toto zoberú ako hráčku, ale zmotivovať ľudí a slušných podnikateľov, to je kvantum na Slovensku, slušných podnikateľov, ktorí časť tých zdrojov zarobených radi investujú, keď budú mať, naozaj budú presvedčení, že je to zmysluplná vec. Tam chceme zacieliť my v podstate tú finančnú stabilitu klubu. A tak, ako hovorím, ja pochádzam z podnikateľského prostredia, takže hýbem sa 20 rokov v tom podnikateľskom prostredí a Jožko Bármoš môže potvrdiť určite, že odkedy som prišiel do klubu, tak tu financie, to bol prvý pilier. No, tu všetci musia dostať výplatu, čo je dohodnuté, nemôžem ja chcieť výkon od nikoho, kto nedostane peniaze za tú prácu odvedenú. Čiže toto sa tu zastavilo, finančne sa to tu všetko vyčistilo a klub ide ďalej. Nehovorím, že máme naplnený rozpočet na teraz, že ideme hrať s Realom na Ligu majstrov, podaj vy, to je, možno sa dožijete, ale stabilita tu je. Hej? A to je aj potom otázka, čo poviem ale v tej tretej časti, lebo na to nadviažem, že čo je v tom ešte celom dôležité. Čiže asi takto v tej finančnej nejakej stabilite. Dobre, v tejto chvíli si poďakujem pánovi Talkovi a pánovi Konfratorovi za účasť na druhej časti tlačovej konferencie, ktorí to prešli na tretiu, čo máme. Vítam Richarda Slezáka, ktorý bude od 1.4. tréner Manchestra Inter Bratislava, zároveň kapitána Romana Kratochvíla. Pani Fete. A na úvod opäť poprosím o pár slov pána Hasonia. Keďže som sa ujal také, že vždy uvádzam každú tú tému, tak uvediem aj teda túto našu asi nosnú, čo vás všetkých najviac zaujíma. Aj fanúškov tú našu, teda poviem fakt tú žltočiernu tému. Tak začnem teda opakovane ja. Dostávam veľmi často otázky, kedy konečne Inter Bratislava postupí minimálne do druhej ligy, čo chceme preto urobiť, aké posily sme kúpili alebo plánujeme kúpiť a tak ďalej a tak ďalej. Ja sa snažím na to odpovedať, a hovorím aj tu, že táto otázka, či chceme postúpiť do druhej ligy, je absolútne bezpredmetná. To je, a chcem, aby to zaznelo, to nie je do druhej ligy. My chceme Inter vrátiť zase na stupienky, kde historicky bol, čiže našim cieľom je postúpiť do prvej ligy. Ale k tomu, z môjho pohľadu, sú vedúce dve cesty. Jedna je taká, ako teraz začalo byť trošku takou módou na Slovensku, že a to sa nechcem nikoho dotknúť, ale sú nejaké dediny, kde sú nejakí podnikatelia, ktorí momentálne majú nejaké finančné zdroje a tak ďalej. Čiže oni idú cestou, že nakúpia, poviem sprosto, legionárov do Ačka. Pred zväzom sa zatvária, že nejakú mládež majú, tak tam majú posklepované nejakú prípravku jeden nejaký dorast. Absolútne bez nejakého ľadu a skladu, len aby bola splnená nejaká podmienka. Všetky zdroje investujú do nákupu hráčov. To je cesta veľmi jednoduchá a veľmi ľahká postúpiť niekde. Ale ja som presvedčený o tom, že postúpiť do najvyššej futbalovej súťaže alebo druhej len s tým, že chce mať nejakú hračku a nejakú emóciu, to ma bude baviť 2-3 roky, príde zlé podnikanie, už mu to nebude, však sa to deje dennodenne a zase tie kluby, ktoré dneska o nich počúvame, ak majú ambíciu hrať s Realom Madrid, tak oni zrazu padnú a budú zase naspäť v 6. 7. lige. Toto nie je cesta. Pre nás je cesta, a tá zložitejšia, ako som povedal, od základu stavať baráky, nie od komína. Čiže od základu, keď stávame domy,
tak jednoducho pre nás je veľmi dôležité rozvíjať tú mládež a to stojí brutálne veľa peňazí. Čiže pre mňa ako majiteľa by možno bola jednoduchšia cesta. Povieme, Jožko, nemáme na autobusy, nemáme na deti, nemáme na nič, ale máme na kúpu prvoligových hráčov, nakúpime ich a postupíme, Jozefovi dám taký tým k dispozícii, zajtra sme v druhej lige, obrazne povedané. To není cesta. Cesta pre nás je stabilizovanie postupy do druhej ligy, nie nestabilizovanie a poťažmo do prvej ligy. Čiže preto je celá táto téma, že pre nás je základ stabilná mládež a potom môžeme na niečom začať stavať. Samozrejme, tým, že to je beh naozaj na dlhú trať, tak udiali sa samozrejme nejaké zmeny, lebo je cieľom našim čo najskôr postúpiť do tej druhej ligy, nemusím asi vysvetľovať prečo, to má milión všelijakých synergií. Takže urobili sme samozrejme aj v tomto poli nejaké zásahy, o ktorých bližšie potom povedia páni, ale chcel som len ten akcent dať na to, že my postupíme takouto prácou, určite postupíme v nejakom časopriestore do druhej ligy, potom do prvej ligy, ale nie je priorita tá, že všetko vrhneme na to, že silou, mocou, za akýchkoľvek podmienok ideme sa trepať do druhej ligy. Najprv musíme byť silní, mať tých 5 pilierov, potom môžeme kontinuálne postupovať, ale aby sme si nerobili hanbu, ale aby sme zastabilizovali aj celý ten futbalový trh, ktorý podľa mňa je dneska rozbitý. Hovoril o tom x-krát pán Rybníček aj pán Link a to je odpoveď na vás, dostal som aj takú otázku v Trenčíne, že je každému jasné, čo z tejto symbiózy alebo tej spolupráci bude mať Inter, ale nebolo jasné novinárom, čo z toho bude mať Trenčín. Tak odpoveď pána Rybnička a pána Linda, ktorú som aj ja dlho nedokázal úplne pochopiť, ale po tých rozhovoroch som sa s ňou stotožnil. Tréning je, vybudujme 12 alebo 16 silných klubov, čiže silných, stabilných, finančne, a to nám dá všetkým pridanú hodnotu, ale potom, lebo je to aj biznis, však futbal je celosvetový fenomén, len na Slovensku je to čierna diera. Tak to mi nikto nevysvetlí. Čiže správme silnú ligu s silnými mužstvami, čo pomôže všetkým, aj Slovanu. Radšej bude Slovan predávať 4 hráčov za 4 milióny eur ako jedného za 500 000. A potom predá aj Trenčín, predá aj Inter, predá všetci. Silní budeme, na Európe budeme silní a to sú symbiózy, tak to proste je. A my to tu na Slovensku robíme naopak. Čiže to je motivácia, preto nie, lebo my sme tu stále takí zašroubovaní do seba. Nepomôžeme nikomu, lebo my sme tí najlepší, však to je cesta aj, a nechcem sa nikoho, to bola doteraz cesta Slovanu, ne rozvíjať futbal, ale zničiť všetkých okolo a ja keď som najlepší. Hej. Keď budem jeden elektrikár v nejakej fabrike, jediný, tak budem najlepší zamestnanec toho mesiaca, bo iní nejsú. Čiže toto zmeňme. A to je tá pointa, ktorú treba do ľudí dostávať. To je. Len už zase nechcem, že už máme po voľbách, tak nebudem agitovať, ale ja by som teda dal slovo. Poprosíme, najskôr začne asi Richard Sleza, ktorý bude od 1. apríla novým trénerom a mužstva EK Inter Bratislava, dovtedy bude pôsobiť v pozícii koordinátora tréningového procesu. Takže pred nejakým mesiacom začali nejaké kontakty s Interom Bratislava. Samozrejme, mesiac predtým som intenzívne spolupracoval s Trenčínom, kde ma oslovila filozofia klubu a zmýšľanie ľudí okolo futbalu. Je to postavené, stále sa to deklaruje nejak na Slovensku, aby sme ten futbal rozvíjali, ale myslím si, že Trenčín a Žilina sa dala do nejakej pozície na Slovensku, ktorí fakt a doslova chcú rozvíjať hráčsky potenciál, čo sa týka herného štýlu. Určite nejaké kluby naskočili na tú filozofiu, nie je to jednoduché na tej úrovni, lebo sa to musí spájať s výsledkami. Sú tam investované veľké peniaze zo strany majiteľov klubov aj určitých firiem. Samozrejme, vždy tam bude tlak na výsledky, ale filozofia Trenčína a Žiliny je rozvíjať hráčsky potenciál. Touto filozofiou ma presvedčil o tom, aby som sa dal na nejakú spoluprácu s Interom. A tá filozofia klubu je založená presne na tom istom. Nie je to stále len o výsledkov. Takže sú to, samozrejme, že v tom dospelom futbale sú to spojité nádoby. Len
keď my budeme hráčov stále tlačiť do nejakého bránenia defenzívneho bloku a nebudeme rozvíjať ich futbalovosť, aby sme hrali s loptou, čo je koreň futbalu, tak to je veľký problém a nie je to dobré smerovanie na Slovensku, myslím, športu a futbalu. To bola jedna vec, ktorá ma veľmi oslovila. Samozrejme, som pri mužstve s pánom Barmošom, komunikujeme o tréningovom procese, som denodenne na ihrisku, či už sú to mládežnícke výbery, alebo čisto mužská kategória. Som často v Trenčíne na tréningových jednotkách. Samozrejme teraz nepoviem, že Trenčín vymyslel futbal, alebo Žilina vymyslela futbal. Futbal je dávno vymyslený, len to myslenie tých ľudí je tá podstata, ako a čo si zoberiem z toho futbalu. Je jednoduché vytvoriť prípravné cvičenia, herné cvičenia v tréningu, keď ja ako tréner to neviem predať. Môžu kopírovať tréningové jednotky od Trenčína, od Žiliny, stále to beriem, lebo oni sú ten nosné dva týmy, ktoré robia niečo s futbalom a robia progres na Slovensku, čo sa týka atraktívnosti, ale preniesť to do tých hráčských radov, do jednotlivých jednotlivcov a do celého klubu. Čiže ja by som strašne nerád bazíroval na nejakých výsledkoch, čo sa týka mládežníckych tímov, čo stále u nás je v popredí, stále tlačíme len na to, aby tie tímy, aby tí hráči boli stále nastavení na vyhrávanie, len myslím si, že nie je to tá správna cesta. V cudzine, mal som tu čest aj pracovať v cudzine, bol som v cudzine, možno, že som nehral až tak na vysokej úrovni futbal, ale zažil som toho dosť a to smerovanie futbalu je iné, ako momentálne je u nás, vo väčšine prípadov. Ale hovorím, začínajú sa otvárať dvere, prichádzajú mladí tréneri, iné zmýšľanie, ktorí dávajú tomu veľký impuls. A som rád, že tých trénerov je dosť, ktorí sa samozdelávajú, posúvajú sa sami ďalej a toto je tá cesta, ktorá je aj u mňa veľmi dôležitá a tá musí byť vlastne stotožnená aj s filozofiou klubu a s filozofiou celého historicky podkutého portfólia Interu Bratislava a chceme nejakými spoločnými silami dostať tam, kde by mal byť. Potom som na 100% presvedčený, lebo mesto Bratislava so 700 000 obyvateľmi musí mať minimálne 2 účastníkov v prvej lige, aby sa vytvárala nejaká konkurenciaschopnosť či už z mládežníckych družstiev, alebo aj toho hlavného produktu mužov. A je to len na prospech Slovenska, aby sa tu vytvárala dobrá konkurencia, tým pádom sa tie kluby budú posúvať dopredu, ale my musíme ako kluby, ako tu Peter povedal, spolupracovať a nie si stále niečo závidieť a vytvoriť nejakú ľudskosť. Samozrejme na tej úrovni, keď sme na ihrisku 90 minút, určite tam idú emócie, ide všetko na bok, to priateľstvo, ale potom zase musíme nejak držať spolu, aby sme tú cestu posunuli niekam, kam ju všetci chceme. A myslím si, že všetci majú ten zámer, len chýba mi taká priateľskosť a ľudskosť medzi tými klubmi, aby sa to posunulo po nejaký level vyššie. My stále rozprávame samozrejme o prvej lige, my sme v tretej. Čiže tie ambície, samozrejme môžem to potvrdiť, že by sme chceli ísť vyššie. Ale zase nie je jednoduché, tí chalani, ktorí hrali tretiu Bratislavskú ligu a ich počet v kádri bol zachovaný, samozrejme s nejakými sme sa rozišli, prišli nejaké posily, vyskytla sa tam tá spolupráca s Trenčínom, čiže tam prídu nejakí dvaja mladí hráči, tie sú to není hotoví futbalisti, ale chceme to nastaviť nejak a chceme s týmito chlapcami, ktorí tu boli, dať im šancu a chceme s nimi pracovať a za ten mesiac, čo som tu, vidím veľký progres, veľké chcenie, veľké úsilie, motivuje to tých chalaňov. Zmenili sme nejaké veci, zmenili sme ten tréningový proces, ktorý má nastavený Trenčín. Samozrejme to nemôžeme zo dňa na deň urobiť, je to nejaký proces, ktorý trvá, ale sme na dobrej ceste a verím tomu, že v budúcnosti tu budeme sedieť v inej pozícii a dúfam, že budeme sa baviť možno už o druhej, možno neskôr do 3-4 rokov po prvej. Čiže to je taká skrátke. Dojmy kapitána pred jarnou časťou sezóny 2015-2016 aj po tých krokoch, ktoré sa tým posledných uskutočnili. Tak už to bolo povedané, že sa tu udiali nejaké zmeny, výrazné zmeny, či sa týka už spolupráca s Trenčínom, prišiel nový tréner, v kádri boli veľké obmeny,
bola situácia, že nás bolo na tréningu možno 30 hráčov, 6 brankárov, to som ešte nezažil, tak bolo to ťažké pre trénera aj pre hráčov. To, že za nami postupne sa vykryštalizoval nejaký káder, s ktorým by sme cieľe boli povedané, samozrejme Inter ako historicky, aj ako všetci máme jeden cieľ, chceme dosiahnuť, chceli by sme postúpiť. Myslím si, že veľký, aspoň čo som z môjho pohľadu na tých tréningoch videl, že veľký posun, čo sa týka také disciplíny, motivácie chlapcov, lebo zvýšila sa konkurencia hlavne, došli chlapci, šikovní mladí chlapci z Trenčína a potom prišli skúsení futbalisti Peťo Petrovič, Dano Jurč, Jožko Túria, naozaj sa zvýšila tá konkurencia, už to není ako kedysi, že niektorí si boli istí svojím miestom, takže tým pádom, že nikto si není istý svojím miestom v zostave, tak aj tie tréningy sú, že nikto nič neotláka, proste každý sa snaží ísť na 100%, takže v tom ja vidím veľký posun vpred. Samozrejme, príprava je za nami, všetci sme radi, tešíme sa na zápas a výsledky boli tam aj keď možno výsledky sú není až také, lebo hlavne čo nás tlačilo aj v líge, aj teraz, tých gólov dávame strašne málo, takže na tom treba popracovať. Tréner bývalý útočník, tak vedie k tomu aj tréningy, tak dúfam, že sa to prejaví už čím najskôr. Ale samozrejme, dôležité bude, viem, že nás čaká hneď na úvod lígy Rožník, ale bez ohľadu na to, jaký super treba zachytiť, jarná časť je vždycky ťažšia, takže aj po týchto veciach, čo sa udiali okolo Interu, myslím, že každý bude dávať väčší pozor na ten Inter. Aj doteraz to tak bolo, lebo Inter je predsa len má nejaké meno, je to Inter, ale tým pádom, že sa udiali tieto veci, tak budú tie mužstva ešte viac namotivované a proste bude to obrovská motivácia pre každé mužstvo, všetci sa budú chcieť vytiahnuť, ale my pokiaľ máme také ciele, aké máme, čo určite máme všetci, tak jednoducho s tým tlakom sa musíme naučiť žiť, musíme to prijať a proste s tým sa musíme vysporiadať, takže bez toho, aby sme niekoho preceňovali, podceňovali, treba ísť od zápasu k zápasu a hovorím, zachytiť úvod a my keď budeme hrať vlastnú hru a chceli by sme my hrať tak, aby sa hralo podľa našich nôd, aby sme ich naučili ten náš štýl, takže dúfam, že sa nám to podarí, že dobre odštartujeme a ja verím, že tá kvalita tá je určite kvalita je vysoká, ale to ešte nič neurobilo, treba to ukázať aj na ihrisku a keď sa nám to podarí, tak ja verím, že dosiahneme ten cieľ, ktorý všetci tu spoločne máme. Môžete sa pýtať, alebo v prípade, ak vy sa nebudete pýtať, tak je tu priestor na individuálne rozhovory, takže otázky pre hostí. Ešte by som niečo chcel dodať. Ešte len, ja by som, nemusí to byť na mikrofón. Mimo tých materiálov, ktoré tam máte ohľadne kádrov, ešte tam 3 mená zabudli zaradiť teda tých hráčov, ktorí bývali členmi základnej 11 a sú po operáciách. To znamená Miško Sokol, Tomovič, Benčan, ale oni sa postupne vrátia samozrejme do tréningového procesu, ale pravdepodobne už túto jar do majstrovských zápasov pravdepodobne nebudú môcť zasiahnuť, lebo dvakrát to bolo skrížený bez kolena, dvakrát a jedenkrát bez iba v členku, takže to sú vážne základy. Takže len toľko, nič iné. Dobre, takže ak nie sú otázky, tak potom poprosíme televízia, ak budú chcieť individuálne rozhovory, tak všetci na tejto stene my odsunieme tieto stoly trošku ďalej, aby sa sem pomestili a zároveň vás pozývam na občerstvenie, ktoré je za zasedatou miestnosťou.